Od Angely. Angela, vstávaj. Angela. Čo je, mami? Angela, vstávaj. Máš raňajky na stole? A čo mám? To ti nepoviem. Fajn. Asi pripravená do školy? Veď sú prázdniny, mami. Ja viem. Asi sa pratala. Počkaj. Dneska som počula kúpiť to malovanie. Veď dneska prišlo. Hurá! Dobre, tak poď na raňajky. Ale zabudím sestru. Dobre, že pospím. Nebude spať, poďme chodiť na tie raňajky. Fajn. Dobre. Kate, vstávaj. Čo je, mami? Vstávaj, sú raňajky. No dobre. Papa, děláš? Jasné. To vlastne stačí len dať von. Tak pozri sa. A to je všetko. Ďakujem, mami. Dobre. A môžeš skýnať raňajky. Taká milá. Mňa to sú dobré. Ty máš čo? Mrkvu. A ty? Rybu. Mňamka. Jete? Aj ty? Mňamka, mami. A máš k tomu čajík. Vlastne troška horkáva. Ja viem. Ja umiem riad a môžete skúbať, čo chcete. Angela? Áno? Dneska idem zasa do práce. Keď prídem až večer. Čože, tak to nie. Sa nebo len nie. Len nespieť sa, to vydržíš. Ale vieš, ako nie bláznivá. Ja viem, ale proste sa nemusíš postarať, ja by si videla, keby som náhodou chápeš. Vieš, čo to myslím? Ja viem, mami. A tak keď mi to nespomínaj ráno, inak chápeš, vieš, čo sa mi stane. Ja umiem riad a dúfam, že zješ raňajky. Sú mami dobré. Aj tá rybička, mňamka. A máš tiež čajík, ale termoské. Čiže termoské je najlepšie. Tak papaj. Aj ty hlavne. Ty hlavne musíš papať vitamíny. A pokud čo nemôžem, no to také sladké. No možno. Len. No keď je seska dovolí. A dostaneš papier, tak to máš. Ďakujem. Jojda. Tak. Poďme papať. Tak ešte napijem sa. Ja si to vezmem do dečky. Mami, odnesieš mi to? Jasné. No, potom. Bo ja nemôžem, tak asi pôjdem hej do roboty. Ale som to povedal kriket. Tak. Pohode? Au. Áno, pohode. Aj tak som chcela ísť dole. Fajn. A dnes si skúsim jedlo? Jasné. Či nie je to píke sem. Tak sa povedať? Áno, chcela. Tak ja idem. Ahoj, Angela. Ahoj, mami. Ahoj. Dobre. Dobre. Odnesneme sniego. Tak. Potom umiem a idem za sestrou. Ahoj, sestka, som čajík. Ďakujem. Teď ho sem položím a mám je na starosti zasa. Sestra? OK, asi jej hrablo. Ako vždy. To je nuda. No, tak sa pohrám. Čo sa deje?
kľud. Musím byť hlavne kľude, maminka povedala, inak... Počkaj, ten list. Dobre, prečítam si ho. Milá Angela, nikdy nebuď šialená. Čože? No tak to je... Tak si to myslím napíšem. Potom. No. Ja už neviem. Milá Angela dnes vládnica, tak toto... No super. Idem do izby. Čau, sestra. Pekne pohá. Si pohode už? Ja viem, nemôžem byť čelená. Tak idem na mobil. Nemôžeš. A pekne čo? Lebo mamka ti je zakázala, nezakázala, takže ma nechaj. Ja si ešte oddychnem, radšej. No tak budem takto sedieť. No fajn. A čo mi dáš na obed? Tak čo by si chcela na... Ja som hladná. To si má podať najprv, lebo ty zvedečujeme na vesmí, že chceš. Neviem, tak mi čo daj. Tak čo? Tak tu. Tak. Fajn. A počkaj, nemôžeš takto, takže ti dám. Mamka povedala, že mám dať banán, alebo niečo také zdravé. Ale dám ti chlebík, počkaj tu. To je fakt hrozno. No to sa počkám. Tak to je. No konečne som hladná. Ty si zahrýta do taniera. Ty si niekam zaletela? Nie. Dobre. A keď je, čo príde? Doma, alebo neviem, čo to je. Ty si normálna? Áno. Dobre, nemám byť šialená. Jupi. Koľko je hodín? Neviem, koľko je hodín, neviem hodiny! A toto som už 9-tačka, ale mám 16 rokov. To nie je normálne. Seška, poď máš tu chleba. No konečne. Ja musím to teraz najprv toto jesť. Áno. Tak dám sa bližšie. Mňam! Mňam, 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 mňam. Pohode. Čo si mi tam dala? Vajíčko. Máš vajíčko nesmiem. Máš čaj, ten ti pomôže. Nie. Ja som to počula. Ježiši. Dobre. Maminka vlastne umýka, keď čo ju robíme. Tak vlastne ho tu. Zastísim. Tak. Môžeme ísť na to. Tak, už je hotovo. Idem za sestrou. Čau. Čau. Ja idem dýchmať. Mňa ešte to neprišlo. Už je to tu? OK. Kde je? Dobrý deň. No dobrý deň, milá slečna, toto je pre vás. Áno. No, je to 20, 10 euro. 20 alebo 10. Tak. No, pak je to 20 vlastne. Za ten, neviem ako to bolo, za ten štieťec 20. No, a za to, kde sa mali vlastne, neviem ako to tá ploštička, neviem, 10. Dobre. Dovi. Čau. Hej! Hovorí sa dovidenia alebo ahoj? Ahoj. Ďakujeme.
Hello. Ty čo ma točíš? Ja to nemám rád. Ako chceš, rozbijem ti ju. OK. Čau. Ahoj. Konečne. Si to môžeme otvorím, tak si to otvorím. To neviem, tam zahodíme. Teraz na to nezáleží. Гуля. Окей. Ах, idem takých mať. Prestaň. Dobre. Večer. No, tak ja som doma. Konečne. Teraz nájdem kľúč. Ja nemám kľúče, no super. Musím sa klopať. Kto to bolo? Ja neviem, ale chodí si keď nechcem. Taký za život. Tak ide mama. Asi prišla. No uvidíme. Ja sa napím ček. Ňám. Ahoj, mami. Ahoj, zlatíčko. No, tak už je večer. Dal si milečko byť, dobre. Dala som chleba s vajíčkom, tak to je, to som a večeru nemusí. Dobre, ty si mala nič. Ty aj tak prespíš, áno. Tak už môžeš vlastne spať. Čože? No, o to, keď to chodí spať. Dáva zmysel, poviem to sestre. Chodí jej to povedať. Jo. Sestra, stávaj. Nestávaj! Aké často... ja som blbá. Ja som načisto, že blbá, ale... Počkaj, ja sa nemôžem ponižovať, však? Vlastne sa nemôžem ponižovať, iba sa nechcem ponižovať. Sestra, ideme spinkať. No dobre. Ja pekaj čo? Napríklad si musíme spať. Takže... budeš čo robiť? Dúfam. Ak nie, tak... Sestra. Tak zavoláme mamu. Mami! Ono, čo sa deje? Ona nám omdlela zasa. Zase? Tak idem. Ona, počkaj. Jasné. No, takže. Zasa omdlela. OK. Vodu potrebujem. OK. Hej! Tak šolí. Mám. Jupi. Mám. Advokáčka. Au. Nie, voda! Tak Angela už nikdy nestane. Naozaj? No jasné. Počkej. Čo sa deje? Kde to som? Galaxii? Ahoj, mami. Ahoj, sestka. Máme ísť spať? Jasné. Neviem. Pohode. Ísť spať. Dobrú noc, deti. Dobrú noc, mami. Choď spať.
Jasné. Poď sem. Hurá. Tak. Nastavím si budíka. Tak, super. Takže je to bolo konec dnešného videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, daj like a odbeh. Ak by ste zase zabudli, ako sa to volá, tak je to Život Anžely. Tak zatiaľ čau.